Je pre vás dôležité, aby boli deti k sebe navzájom tolerantné a vedeli prijať odlišnosti druhých bez násilných a traumatizujúcich reakcií? Preventívny program Kozmojeho dobrodružstva je nástrojom, vďaka ktorému dokážete s deťmi lepšie hovoriť o témach násilia a šikany zážitkovou formou. Počas pandémie nebolo možné stretávať sa osobne, a tak sme naše vzdelávacie formáty museli realizovať v online podobe. Toto obdobie nás veľa naučilo a vnúklo nám myšlienku vytvoriť plnohodnotný formát nového interaktívneho vzdelávania. Pokiaľ chcete realizovať vo vašej základnej či materskej škole preventívny program Kozmo a jeho dobrodružstva, je potrebné absolvovať vzdelávanie. Získate v ňom teoretický základ a rozšírené informácie o syndróme Kahn. Detailne vás prevedieme názornými ukážkami práce s preventívnym programom. Prácu lektorky si môžete pozrieť vo všetkých 10 moduloch programu. Okrem toho získate aj prepracovanú metodiku s mnohými odporúčaniami. Pôvodne štvordňový prezenčný tréning sme prepracovali do modernej podoby internetového vzdelávania. Spätná väzba od prvých absolventov hovorí za všetko. To podstatné o preventívnom programe a možnosti vzdelávania nájdete na našom webe v časti Preventívny program. www.kozmovedobrodružstva.sk